Boča je netradičný šport, ktorý má v Lučenci už dlhoročnú tradíciu. 11. apríla sa jeho priaznivci dočkali dôležitej chvíle, ktorou bolo otvorenie prvého krytého bočadromu na Slovensku. Nachádza sa v centre mesta v priestoroch budovy, kde sídli mestský úrad. Bočisti odteraz môžu trénovať za každého počasia na 24 metrov dlhej dráhe. Slovenská asociácia boče vychádza v ústrety talentovaným deťom, seniorom a takisto telesne postihnutým občanom. Slávnostného otvorenia bočadromu sa zúčastnili športovci, nadšenci netradičných športov a medzi vzácnymi hostiami nechýbala primátorka mesta Alexandra Pivková a dekan rímskokatolíckej cirkvi Rastislav Polák, ktorý novo otvorené športovisko posvetil. Našli sa priestory a spoločne sme naozaj s veľkou zásluhou pána Šnúrika vlastne prispeli k tomu, aby sa to mohlo tomu nazvať, že je to kryté, že je to niečo športové, kde sa celoročne dá športovať a kde sa dá trénovať na turnaje a na tú reprezentáciu, ktorú vlastne už dlhé roky boča vlastne u nás zažíva. Viete, že sme jedno z miest, kde má boča svoje pevné sídlo, môžeme sa tým pochváliť. Nie každé mesto má takúto možnosť a je to práve o tom, že ju vybudovali ľudia, ktorí sú zanietení a ktorí tomu už od začiatku, ako sa začala šíriť myšlienka boči, vlastne tomu verili a holdujú tomu dodnes. Prestrihnutím pásky vznikol nový verejný priestor na trávenie voľného času. Tak v podstate dneska otvárame prvý krytý bočodrom na Slovensku. Boča je šport, ktorý sa hrá s guľami. To mnohí vedia, a ktorí nevedia, tak sa to vedia dozvieť z www stránky boče.sk. Tento bočodrom je výnimočný tým, že bočodrom sme pripravili pre telesne postihnutých občanov, budúcich športovcov, vozičkárov, ktorí majú šancu si prísť zatrénovať zdarma. Na nás bočodrom výnimočný je tým, že je krytý, to znamená, že vieme tu trénovať v zime aj v prípade nepriaznivého počasia. Kvôli tejto dráhe sme my niekedy chodevali trénovať vlastne do zahraničia a všetky súťaže majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta sa vlastne hrajú na podobných dráhach, takže máme výhodu. Ušetrili sme peniaze tým, že máme vlastne tento krytý bočodrom. No a prvá skúška pre našich mladých bude v septembri, ktorí idú hrať na majstrovstvá Európy juniorov do 18 a 23 rokov, takže tam veríme, že vlastne tento bočodrom nám pomôže k tomu, aby sme dosiahli lepší výsledok. Máme zatiaľ 6. miesto na majstrovstvách Európy. Môžu prísť trénovať všetci bočisti z celého Slovenska. Máme rozpísané hodiny, to znamená, že tento bočodrom je využitý každý deň 7 dní, ale vzhľadom tomu, že tu už máme lepšie počasie, tak prechádzame na ďalší bočadrom, ktorý je odkrytý. Počas slávnostného otvorenia prebehlo aj oceňovanie najlepších bočistov za predošlé roky. Boča je v Lučenci obľúbený šport. V súčasnosti tu pôsobí 5 klubov, ktorých hráči zaznamenávajú úspechy nielen na domácej pôde, ale aj v zahraničí. Je to hra vhodná naozaj pre každého. Vyžaduje si pevnú ruku, koncentráciu a odhodlanie.